Jsme trošku už takový racionálnější, což si myslím, že je na překážku věci. Taky jsme trošku pohodlnější, to je také na překážku věci, takže v tomhletom i je třeba zvýšit nějaký trénink. Nejjednodušší je vlastně pohyb. Že v podstatě jakýkoliv, jo. Takovým nejoptimálnějším pohybem je prostě jako třeba chůze do schodů, jo. To vlastně má každý tuhletu možnost, takže, ale nemusí hned každý prostě jako běžet do nějakého fitness centra, což, jak mi někteří říkali, no johle, já nemám fitness centrum, že jako co mám dělat, já jsem na vesnici. No ale zase prostě ledac, kdo má 100 dolů a tam má dříví, tak když denně na štípu 10 špalků, tak prostě jako si splním určitou takovou vlastně povinnost vůči své prostě mobilitě, jestliže jsme závislí na tom pohybu a na té energii. Áno. Tak my sa pohneme ďalej, ale k vám sa ešte vrátime, pani Dagmar, pretože ešte chceme vedieť aj napríklad, aké to je, aspoň to ma teda zaujíma, keď žena nie je vo vzťahu spokojná a ako sa posunúť ďalej a začať, dajme tomu, nový vzťah, ako dokázať odísť. Nie si spokojná? To sa netýkalo mňa, Kvetka. Ale jasné, prepáč, Dodo, prepáč. To nič, ale bolo mám to ťa veľmi rada. Kamil, radi ťa vidíme. Čo máš pre nás nové? Ahoj. Také príjemné veci ste rozoberali a ja teraz zabijem teda asi našich divákov takouto informáciou, že ak majú zľavu na vlak, tak v budúcom roku sa chystajú určité zmeny, o ktorých sa momentálne diskutuje už aj v parlamente a pravdepodobne zľavy sa nebudú týkať od budúceho roku nejakých vlakov, ktoré premávajú v špičke, alebo budeme si musieť asi priplatiť aj za nočné spoje. O všetkom samozrejme budeme informovať, ak to už bude konkrétnejšie, ak už budeme vedieť možno aj konkrétne sumy a ceny. Možno, že tu teraz sa naskytá aj taká otázka, že ako to bude vyzerať v praxi. Budeme vyjednávať s revizorom, že toto je vlak, ktorý premáva v časoch od teraz dovtedy. Mám právo na zľavu, nemám právo na zľavu. Uvidíme, ako to celé dopadne. Možno taký malý nástrel toho, čo sa chystá u nás v Econato.sk. Ďakujem. Ďakujeme pekne a ja by som teraz rád upozornil už na Romanu Dangvan, ktorú máme v kuchyni a je čerstvou posilou v seriáli Chlapi neplačú. Hrá tam Aničku, aj o tomto sa porozprávame viac o chvíľu. O chvíľočku, tešíme sa veľmi na ňu, tak zostaňte s nami, pretože budeme rozoberať aj so Silviou Šuvadovou veci medzi nebom a zemou, s Dagmar Březinovou. Budeme rozoberať napríklad aj tie vzťahy, takže zostaňte s nami, Teleráno pokračuje ďalej aj po 8. Dobré ráno. No, please don't make me wait. When walls are shaking, ground feels like you might break. It's not the end of the world. Vie, ako byť sexy za 5 minút, ale aj ako prísť k osudovej láske či peniazom. Uznávaná kostýmová výtvarníčka a autorka mimoriadne úspešnej knihy V každom veku stáť za hriech prezradí aj vám, ako chytiť život za pačesy a nájsť svoje šťastie. Nenechajte si ujsť Dagmar Březinovú už dnes v Teleráne. Nám nie je jedno, či vás doma čakajú vysoké splátky alebo spokojná rodina. Či so sebou nosíte starosti alebo prekvapenia pre najbližších. Iným bankám to môže byť jedno, ale nám nie. Preneste si svoje úvery k nám a s lepšou splátkou budete mať polovicu splátok úplne bez úroku. Poštová banka. Postaráme sa. Teraz ti poviem, čo sa tam vnútri deje. Viem to od mojej mamy. S novými tabletami Finish All-in-One Turbo s turbosušiacou silou všetko prebieha trochu ako v umývačke aut. Najprv sa odstraňuje špina a hneď ako je všetko super čisté, nastúpi turbosušiaca sila, ktorá vysuší perfektne a bez kvapiek aj plasty. Pre riad perfektne čistý a turbosuchý. Nové tablety Finish All-in-One Turbo. Finish, slovenská voľba číslo 1. Ja a moja dcéra. Ona sníva o tom, že bude maliarkou. A ja stále chodím do školy. Ona dobre behá a ja som zdatná vo vspieraní. Ona potrebuje niečo jednoduché a dobré. Ja mám radšej niečo so sviežou chuťou. Kinder mliečný rez. Mlieko, med a piškota. Kinder mliečný rez. Pre nás obe.
Chcete získať výhodný úver? Roztočte to z Unicredit Bank a požičajte si za bezkonkurenčný úrok 7%. 5 000 eur máte len za 88 eur mesačne. Jednoducho a bez zbytočných poplatkov. Doprajte si viac v jesennom výpredaji úverov z Unicredit Bank. Dobré ránko, je piatok, 8 hodín ráno, pripravené sú ďalšie správy. Voľa, kedy sa chlapci snažili vojenčine vyhnúť. Dnes naopak záujem o armádu rastie, no nie každý prejde. Dnešným mladým vraj chýba kondička. V tomto roku sa do armády prihlásilo viac ako 3000 záujemcov, prijali 407 a z toho bolo 47 žien. Na ženy sú kladené rovnaké nároky ako na mužov, napriek tomu slovo diskriminácia rozhodne nie je na mieste. Mnoho žien v uniforme a dnes prevyšuje niektorých mužov. Záujem je veľký, no splniť prijímacie kritéria nie je maličkosť. Stretli sa budúci cestovatelia do vesmíru. Okolo 400 nadšencov, ktorí si zakúpili intergalaktické letenky, si prehliadlo základňu v Kalifornskej púšti. Vidieť mohli tiež stroje, na ktorých možno do vesmíru poletia. Každý z budúcich vesmírnych cestujúcich musel za letenku zložiť zálohu vo výške $200,000. No, nekúp to. A pripájame aj aktuálne počasie. Dnes prevažne jasno až polojasno, ale chladno. Denná teplota 12 až 17, na severe ale oveľa chladnejšie, iba 8 stupňov. Tak nech sa vám dnes darí, pekný deň. Dobré ráno, želáme ešte raz aj našim televíznym divákom, aj Borisovi. Boris, čo je? Dobré ráno. Dobré ráno. Sme radi, že si živý a zdravý a celý, totiž to včera sa stretol s Rytmusom. Ale tam nič nehrozí. Jedine len to, že by som nevstal. Ale Rytmus je veľmi príjemný a slušný. Aj ste rozobrali ten jeho sport s rugbym? Áno, spýtal som sa na to. Idem od začiatku, včera sa uskutočnil ránko, uskutočnil sa, ale ste sa tak na mňa vybalili, tak to preto. Uskutočnil koncert Kontrafaktu, keďže chlapci, asi to mnohí vedia, nakrúcajú album. Rytmus mi nechcel ešte prezradiť, že presný dátum, kedy ten album vyjde, ale vyjde v tomto roku. Tu sú tie moje také záberíky, keď som ich nakrúcal a naozaj všetci sa veľmi zabávali na tom koncerte. No a áno, rozoberali sme to, že je naozaj schudnutý, alebo už rok cvičí. Rozoberali sme jeho vzťah s Darou a rozoberali sme teda aj situáciu, ktorá nastala. Celý rozhovor uvidia diváci v Smotanke, majú sa na čo tešiť. Ale maká na som. Čo by si chcela vedieť? No však s tým rugbym to ma zaujímalo, že ako sa na ten sport pozerá celý. Absolútne sa k nemu otvorene vyjadril a každý, kto chce, môže sa ho spýtať. On je absolútne otvorený, keď sa ho spýtaš, on ti odpovie. No toto by sme tak či tak teraz nemohli odvysielať, lebo niektoré jeho vyjadrenia... Dobre, takže v Smotanke sa môže nadávať, tam si to môžete pozrieť. Ale pri hudbe ešte zostaneme. Bára Basiková vydáva album, jej fanúšikovia na ten album čakali 12 rokov. Pomohol nakoniec s tým albumom Noit Bárta, bývalý manžel Ľudsky Bílej. A čo je zaujímavé na tom albume, tak tu vidíte už fotografiu v 50 rokoch. Bára bola vždy trošku extrovertná, trošku škandalózna, takže aj pri týchto fotkách si neodpustila ukázať niečo. Novinári sa hneď chytili toho, že ukazuje tam intímne časti svojho poprsia, ale tak myslím si, že pri Báre sú všetci zvyknutí. Ona nafotila niekoľko takýchto fotografií, nafotila dokonca aj kampaň, ktorá bola tak lesbicko orientovaná. Ona s týmto nemá problém a myslím si, že pri Báre by sme asi ani neuverili na takú tú žienku, ktorá je taká akože utiahnutá doma v kuchyni. Myslím si, že táto jej poloha je asi najviacej. No, posledná. Poď. Vy ste tak ticho. Počúvame ťa. Posledná téma. Dnes sa odovzdávajú najprestížnejšie ceny. Divadelné sú to dosky. V Nitrach sa budú dosky odovzdávať a ja by som chcel len poprieť všetko dobré Dominike Kavašovej, známej z Chlapi neplačú z nášho seriálu, kde stvárňuje hlavnú úlohu Pauli. Je nominovaná na 2 ceny za najlepší ženský výkon na divadle a za objav roka. Ako som si o Dominike zistil, veci má rada 2 veci a to sú tmavší muži a segedinský guláš, tak ja dúfam, že dneska bude so segedinským gulášom oslavovať
dve dosky. Spoločnosti nejakého muža. Držíme palce. Áno. No a tu by sme ešte mohli dodať, že ďalšie informácie, ktoré sa týkajú Dominiky a reportáž o tomto môžete vidieť v pondelkovom teleráne. Áno. Tešíme sa my dve s Aďou špeciálne, pretože my dve vysielame. Aďa nepočúva, Aďa sa venuje kuchyni. Tešíš sa, nie? Koho máme? No, tak. A sme doma. Dobre, nič, potom ti to vysvetlíme. Ale v tejto chvíli sa nám podarilo rozosmiať aj Romanku Dangvanovú, ktorá je ďalším našim hosťom. Budeme sa s ňou rozprávať o jej živote a o tom, že momentálne hviezdi aj v našom úspešnom seriáli Chlapí neplačú. No a o chvíľu sa zároveň budeme venovať aj téme dám po 50-ke, 60-ke, jednoducho ako vyzerať výborne, a to spolu s Dagmar Březinovou. Prajme vám príjemné vstávanie a k tomu príjemnému vstávaniu vám teraz zaspieva Romanka. Aj otcovi to zatajím, aj matke hejtej. Len pieseň a jerí, nech predpovie ten dej, jediná ho vopred viem. V piesni len to, čo viem, vypoviem. Sme šťastne zamilovaní a ja s tým šťastím viem. Len zo pár slovami sa vzniesť aj ponad zem, na krídlach slov s tým vzlietnúť viem. Rodičom to, čo viem, však nepoviem. Na prvý pohľad začatá sa láska ľuďom rýchla zdá. Ach, pre chlapcov a dievčatá je každá láska pomalá. Dnes večer sa chce milovať a zažiť šťastnú lásku. Zlý zajtrajšok sa blíži z hviezd, dnes milovať chcem na zemi. Náš zajtrajšok, ten je už dnes, my do seba sme zbláznení. Dnes večer sa chce milovať a zažiť šťastnú lásku. Chcem zažiť šťastnú lásku, až zajtra zomierať, no dnes chcem byť živá. Dnes to chcem, kto len mňa vidí, keď sníva. Chcem zažiť šťastnú lásku. Chcem zažiť šťastnú lásku. Bráva. No ahoj. Ahoj. Dobré ráno, Dobré vítaj. ráno. Romanka nám zaspievala pesničku z muzikálu Romeo a Julia, v ktorom momentálne hrá. Ty si v alternácii s Nelou Pociskovou. S Nelkou a s Mírkou Drinovou. Áno. Takže to je taká tvoja novinka. A ešte ďalšia novinka, že si sa od včera začala objavovať v seriáli Chlapi neplačú. Áno. Tak a to mňa osobne včera veľmi potešilo, aj keď ja som si hovoril, že najprv ťa oslovím, že japonská cisárovna, lebo tak ťa včera označil Kubo, ktorý, teda postava Kuba, ktorý hrá v tom seriáli, ale trošku som sa bál, že či predsa len by si sa neurazila. Nie, nie? A ty, aké takéto zvláštne oslovenia si zažila už vo svojom živote? Lebo včera to bolo prvé, čo mi zišlo, keď som to tam včera videl. Tak ja som už veľa zažila prezýviek. Aj v detstve. Už som bola aj Číňanka, už som bola Korejka, už som bola všeličo. A tak už to tak povede. No, Romankina rodina pochádza z Vietnamu, to môžem o tebe prezradiť, pretože Romanka, možno si pamätáte, ani nie 6 rokov, ale pomaly 7 rokov to bude dozadu. No už to bude 7 rokov. 7 rokov, keď tancovala v jednej úspešnej relácii Bailando, kde si ľudia mali možnosť vytancovať sen pre niekoho, pre svojho blízkeho, a ty si vtedy tancovala pre ocina.
Áno, pre ocina. Pretože si mu vysnívala, aby sa stretol so svojou rodinou. Pretože s nimi dlhé roky nebol však. Nakoniec oni sa aj stretli. Romanku, teda máte možnosť poznať z Bajlanda a ja sa veľmi teším, že po tých rokoch sme sa stretli a že Romana na sebe zapracovala a medzi tým študovala aj na konzervatóriu a je dnes tam, kde je. Mladé dievča, ktorá má pred sebou ešte celý život a celú kariéru. Viem, že študuješ na vysokej škole. Áno, na Univerzite Komenského, na Filozofickej fakulte, odbor pedagogika. Prečo? To sa ma každý pýta. Aj v škole sa ma to pýtali, tým pádom, že už som zamestnaná v divadle. A sú to pre mňa také zadné vrátka. Ak by náhodou mi nevyšla herecká kariéra, tak pôjdeš som ešte aj učila. No a herecká kariéra, myslíš v Hollywoode, na Broadway? Pretože to bol kedysi tvoj sen, neviem, či to ešte platí. To je ešte stále môj sen. Ešte má celý život pred sebou, pretože tvoje koničky sa točia iba okolo divadla, som sa dočítala. Okolo divadla a teraz vlastne som prišla do tej Markízy, do tých Chlapov neplačú, tak... No tak porovnaj, prosím ťa, pretože ty normálne funguješ na Novej scéne. Áno. Si tam proste stály člen hereckého proste osadenstva na Novej scéne, tak aké to zrazu je pre mladú herečku hrať najskôr v divadle a teraz máš možnosť vyskúšať si aj prácu pred kamerou? No ja som sa najprv bála, pretože každý mi hovoril, že to je úplne iné herectvo, čo si myslím, že aj je. Tam v divadle máme väčšie pohyby, viac gestikulujeme, viac to, nie že preháňame, ale pred kamerou je to také minimálne herectvo, minimálna mimika, proste také prirodzenejšie je to. A čo sa ti páči viac? Byť v divadle, na divadelných doskách, alebo stať pred kamerou? Asi v divadle. A možno je to tým, že som nová, že to je pre mňa nová skúsenosť pred kamerou, ale viac sa cítim doma v divadle. Podľa mňa ti to sedí aj pred tou kamerou, lebo včera, čo som videl tvoj výkon Aničky, tak som ti naozaj uveril. Ty tam vlastne hráš postavu dievčiny z bohatej rodiny, vietnamskej bohatej rodiny, ktorá sa zamestná na píle, ale upratuje tam, pretože vlastne ako keby zatiaľ ukrýva svoju identitu a chcem vedieť teda, že či sa zamiluješ, alebo nie. Lebo ten Kubo včera pokúšal teda dosť. Áno, zamilujem sa a budem mať tam normálny vzťah. Asi zamilovaná aj v reálnom živote? Áno, samozrejme. Teraz už sme taký veľmi stále Braňo? Áno, Braňo. Dobre, a čo on hovorí na to, že aj divadlo, aj seriál, nemá trošku obavy, že už to nebude mať pre seba toľko ako doteraz? To nie, práve že on ma v tom veľmi podporuje a je rád, že sa mi takto darí. Že je rád, že nie si toľko s ním. To je ďalšia vec. To by bolo samozrejme zlé. To príde možno. Ja, ale my už veľmi predbiehame, my už ideme na úplne iné témy. Romanka, to je najbližšie plány, čo sa chystáš v tom najbližšom období? Či už nemáš vôbec čas na nič, keďže si vyťažená v divadle? Mám plány aj ďalej, ale to ešte zatiaľ také tajomstvo. Dobre, tak potom nám ho prezrať, prosím ťa. Ešte by som chcel povedať, že mne sa páči veľmi podpora, ktorú má Romanka u svojich fanúšikov. Pozeral som si reakcie na Facebooku a napríklad jedna diváčka Janka tam písala, že len pozor, že všetko je super, len pozor, aby ťa ten showbiznis nepokazil. Dávaj si na seba pozor, majú trošku o ňu obavy. Tak držíme palce, aby to všetko išlo pekne. Ďakujem. Díky, že si prišla. A my sa teraz, teda mali sme aj za Aťkou Polákovou, ale ja neviem, že či si nájde čas popri kozmetike. Ale mohla si pokojne tam zostať. Vieš čo, už som zistila všetko. Jedna katastrofa. Aj tebe? Aj tebe? Aj mne? Môžeme ísť spolu. Ale vieš čo, to je presne aj, ako sme sa rozprávali, veľa svetla tu je, teplo, make-upy, to strašne dusí tú pleť, takže preto aj my potom máme takú tú horšiu pleť. A je to komplikované. A hlavne musíme veľa piť. Áno, ja som zvyknutá ráno 3-4 kávy a to je môj pitný režim. No tak potom sa niečo... sa nepozerá, jej to vyšlo dobre. Kvetke? Tak ale nie úplne ideálne. On si teraz žehlité ruky. Toho neber tá zase. No, však toto ja si s ním ešte vyriadím po vysielaní. Ponúknem sa niečím Romanka, ponúkni sa aj ty, poď, otoč sa takto s nami tuto, poďme sa hostiť. Ale Romanka mi pomáhala, musím pochváliť, super. A teraz opäť, tak ako sme mali aj predtým, expresný rýchly dezert, keď príde nečakaná návšteva, no tak až tak expresný možno nie, ale keď nepečete doma pusinky, sú hotové, môžete teda kúpiť, to je jedna taká pomôcka, taká menšia vychytávka. Nalámete to takto do pohárika, tu. Aby bolo vidieť. Potom nakrájané jahody sme posypali cukrom
a pokvapkali balzamikovým octom. Možno to znie trošku, zvláštna kombinácia. Áno, ale chuťovo to potom je také špeciálne, iné. No a tieto jahody dám najprv na tieto nalámané sušienky. Dám iba buď kyslú smotanu, alebo krém fresh. To je jedno, nech je to kyslé, ale nedávam tam cukor, pretože tie pusenky sú veľmi sladké. Tie jahody sú sladké tým, že sme ich teda najprv pocukrovali. Tak toto tam pekne nasypete. Navrch si spravíte hoblinky z čokolády. Veľmi jednoducho. A tu sa mi trošku roztopila. Nožikom, takto po okraji, jemne, keď už je roztopená. Keď nie je roztopená, tu je teplo. Tak sa robia takéto, ale týmto spôsobom takéto hoblinky si narobíte. Je potom vysypeme jednoducho do pohára. Joj, no, to vyzerá veľmi pekne. Je to už prilepené, lebo je to teplé. Vidíš? A čo potom toto robí s našou pleťou? Potom aj všetky tie make-upy sa nám to takto lepí na pleť a potom sme také Nevyhováraj sa, máš viac piť vody. A však áno. A posledná vec, ktorou to ozdobíme, je meta. Určite všetci veľmi dobre viete, ale opakovanie je matkou múdrosti. Keď si kúpite akékoľvek bylinky, darmo ich dáte do pohára. Je tam veľa vody. Pozrite, aké ostanú zvednuté. Vždy je bylinky lepšie dať do nádoby s mokrou papierovou vreckovkou, veľa vody a takto to nechať zakryté v chladničke, vydrží to aj týždeň, takto čerstvé. Takže vtedy je to lepšie. No a ten dezertík potom už len takto chytíme, ozdobíme metou, tak. A ochutnáme. A môžeme podávať. Tak, my ešte ideme rozprávať, ale Romanka môže ochutnať a aj nám povie, ako to chutí. Prosím ťa, daj to k nej. A teda, ak môžem, tú knižku venujeme pani Martuške, pozdravujem. Do Levic posielam knihu. Tam nie sú tieto recepty, to už zbieram zase do ďalšej, ale tu má kopec ďalších skvelých receptov, takže... A môžeme to potvrdiť, my dvaja s Dodom vyskúšali. Ak dovolíte, tak ja ponúknem ďalší dezert, pani Dagmar Březinovej. Prosím ťa, podaj mi jednu lyžičku ešte. Nech sa páči. A ja idem Silvii Šuvadovej ešte zaniesť tento dezert, ale ten až za odmenu, lebo najskôr sa ideme rozprávať, tak aby to nebolo s plnými ústami. Sľubujem, Silvi, že ti už nič na teba nevysypem a nevyliem, lebo na teba som vyliala tú vodu však, čo sa mi zadarilo. Nie, na zem. My sme to len utierali. Dobre, tak ale našťastie nič sa nerozbilo. Silvia Šuvadová a dnes sa rozprávame na tému, ako sa liečiť prírodne, ako sa liečiť prírodou, pretože je tu jeseň, je tu obdobie, kedy bude viac mrakov, nielen na oblohe, ale možno, že aj v našej duši a možno toto zamračenie pocíti aj naše telo a dostavia sa nejaké tie ochorenia. Takže Silvi, čo odporúčaš? No ja osobne práve som to tu napísala jednej pani diváčke. To mám z Ameriky, ale je to v podstate úplne jednoduché. Keď ma napríklad bolí hrdielko, tak nakrájam citrón aj so šupkou, potom tie škoricové, nie prášok, a potom agave. To je taký nektár, niečo medzi, taký medík. A to varím vo vode asi takých 10 minút na miernom ohníku a to potom popíjam celý deň a to ma drží. To je aj preventívne dobré. To je dobré na hrdielko, na prídušky. Veľmi dobré. Treba ale dávať pozor, že keď použijete šupku z citrónu, tak aby ten citrón nebol veľmi striekaný rôznymi chemickými prípravkami, takže radšej biocitróny v tomto prípade. Ale rovnako veľmi dobre fungujú cesnaky, cibule a podobné veci, ktoré máme aj v záhradke. Áno, tak cesnak je prírodné antibiotikum a cibula, tak áno, to sú lieky na všetko. Ale ja zase odporúčam, aj keď je chladnejšie, kým napadne ten snežik, ešte stále ísť do tej prírody. Lebo tu na tiež diváčky píšu, že sa cítia smutno alebo osamelo. A to je presne to, že keď sa my oddelíme od tej prírody, lebo my sme súčasťou prírody, tak presne nám niečo ako keby chýba. Že začíname byť smutní, depresívni. Čiže ja by som odporúčila aj v tej najväčšej depresii pozbierať tie posledné sily a ísť do tej prírody a stane sa zázrak. Minimálne herbár si teraz na jeseň človek môže robiť. Podľa mňa je to spôsob relaxácie a huby. No, ja vám musím povedať, že v poslednom období som prepadla normálne hubárčeniu a chodím na huby. Ale to je ako, veľa toho nenájdem zasa, povedzme si takto. Hej. Našla som nejaké tri bedle a jeden dubák, ale nejde o to. Som sa poprechádzala po lese a naozaj to je nesmierna energia a pokoj tam človek naozaj, a je to dokázané aj vedecky, sa zharmonizuje, trošku odíde to svalové napätie, ukludní a upokojí sa dých, upokojí sa tep. Ako je to s tým objímaním stromov? Možno, keď začnete objímať stromy, tak stretnete veľa ľudí, ktorí pôjdu okolo a budú sa na vás pozerať, že vám už úplne... Ale ak vám to robí dobre, tak prečo nie? Robte to. A Silvia poradí ako na to. No my sme si to ráno ukazovali v prvom vstupe vonku, že vlastne by sme objali ten strom rukou ľavou, ktorá príjma energiu, to je tá ženská časť ľavá,
A vyslovene skúsme len objať ten strom a spojenúť s ním a len byť. Nič nerobiť a len byť. A budeme cítiť, že sa nám navracia tá životná sila, životná energia, pretože podľa mňa naše tela boli stavané, aby sme žili oveľa dlhšie, aby sme boli oveľa zdravší, ako sme. A si myslím, že tou prírodou, tým znovu navrátením sa k prírode, vlastne sa nám znovu navráti aj tá životná sila, energia. Jeden z receptov bolo objímanie stromov, to, čo ste nám už dnes ráno ukazovali, ale ak sa nemýlim, vy ste ešte aj rosu zbierali. A to som trošku tam nepostrehol, že na čo to je dobré. To je tiež vedecky dokázané, Kvetka to tiež študovala, že vlastne to sa volá uzemňovanie sa, že vlastne my máme, vieš napríklad, keď máš sveter a keď cítiš takú elektriku, to znamená, že máš veľa tých protónov a my potrebujeme zo zeme dostať tie voľné elektróny a to nám práve tá raná rosa, tá tráva, keď si vstupneme bosí na trávu, tak to nám tá zem dá. Takže sa vlastne vybalansujeme. No ja som upozorňovala na jednu vec, že pozor, ako kde kladiete, na akú trávičku tie ruky, lebo veľa psích exkrementov je na sídliskách, takže tam by sme ruku namiesto do trávy a do rosy nevložili do niečoho iného. Áno, nie. Ale zasa dobre prináša šťastie, keď sa stúpi, alebo... Ja by som pre šťastie radšej nejaký náramok od priateľov, tak ako ho vyrábajú dnes Broňa s Lenkou. Zatiaľ ďakujem pekne, Silvia. My už vieme teda, kde sa objavovať a ktorým miestam sa vyhýbať. No a čo sa týka toho šťastia, tak vraj takéto náramky od priateľov môžu niečo také zabezpečiť. Už sme spomínali aj karma náramky. Majú nejaké špeciálne uzlíky, dievčatá? Ako na to? Každý má iný. Každý má iný a treba hlavne si to pozrieť podľa návodu, že ktorý, lebo potom sa rozmotá. No dobré, ale... Ja som to ešte nerobil, tak naozaj som sa opýtal... Jasné. Pozri sa, Dodo, podľa mňa, teda ja som nikdy neplietla takéto náramky, sa priznávam, bez mučenia. Podľa mňa najjednoduchšie je takéto, ako keď pletie človek cop, urobiť takéto, len do toho treba vpliesť rôzne takéto predmety. Ozdoby. Isté. Áno, ale v podstate, keď si napríklad vezmeme, tak aj tento náramok makrame, to uzlikovanie to je tiež veľmi jednoduché a veľmi praktické je to, že sa tam dá nastaviť veľkosť. Napríklad tuto sme kolega si objednal už náramoček pre štvormesačné bábätko. Čiže v podstate ten náramok s ním rastie. Je to veľmi pekné, je to praktické a je to teda módny hit. Dnes skutočne veľa ľudí nosí množstvo náramkov. Je to moderné, aj bábätka, aj vyzerá to výborne. My by sme mali začať nosiť. Ja už som videl aj nejaké obrázky zo zahraničia, že známi ľudia, herci, herečky to dávajú svojim bábätkám. Vieme si povedať, že koľko napríklad trvá aj vyrobenie takého trošku väčšieho náramku? Toto je na nejakú ruku? Tento už je komplikovanejší a on sa vlastne obmotáva dvakrát. Takže preto je taký veľký a vlastne tým vytvoríte taký zaujímavý efekt celkom a môžete ho nosiť buď z tejto strany alebo z tej pracovnej, ako chcete. Na jednej je taký lesklejší, na tej druhej je taký matný. No, ale asi najviac obľúbené takéto náramky s príveskami, lebo tam si zakomponujete všetko to, čo máte radi. A to lepidlo, prosím ťa, sekundové lepidlo, to je tu na čo? To je práve na tieto nylonové náramky, lebo oni majú také tendencie, že by sa mohli rozpletať. Takže tam musí byť fixácia. Tuto vidno vlastne na tomto, že kde som to ukončila a tam som to len odstrihla a dala som iba kvapku sekundového lepidla, aby sa ti nerozplietol. Ako napríklad mne sa práve túto rozplietol. Úprimne, koľko vám trvá výroba takýchto náramkov? Najjednoduchší, ako dlho, aby sme si vedeli na to vyčleniť čas? A také už zložitejšie vzory, koľko mám rátať, že mi to bude trvať? Tieto máte hotové do pol hodinky, čo je také fajn pri telke alebo s kamoškou, keď chcete. Ukážeme. Ale keď chytíte zlú vlnu, ako ja dnes práve v Teleráne, že nebola karma na robenie náramkov pre mňa, tak tento mi trval fakt celé Teleráno. Aj pre Borisa, takže s láskou pre Borisa spravené. A takéto komplikované, to je s korálkami. Je to veľmi pekné. Lebo tam musíte zapletať aj tie nitky, aj Bronia, toto koľko? A tak 2 dní. Ale nemyslím, že 2 dní sedíte pri tom, ale povedzme, tie 2 večery pri telke a zmaknite to. On je tiež taký detský. Neviem si predstaviť, koľko by takáto náročná vec stála, dajme tomu niekde na nejakom jarmoku, takže naozaj je lepšie asi si to urobiť sama, lebo toto by bolo asi dosť drahé, pozri sa. No, na tom sa namakáte tak. Pekné to je. To do vrecka, ďakujeme veľmi pekne, dievčatá. Nie, vrátim to. Ja si pokúsim vyrobiť si svoje, už aspoň viem, ako na to. Urobaj pre mňa. A veľmi rád. Ale ty si zlatý. A urobím aj pani Dagmar Březinovej.
ktorú tu máme stále u nás v štúdiu a tá radí, ako vyzerať výborne aj po 40-ke, 50-ke, 60-ke. Kostýmová výtvarníčka, ktorá zároveň pomáha ženám, ako zvýšiť svoju trhovú hodnotu, aby sa v zamestnaní stále... To je dobrý výraz? No, to je úžasné. Ale to znie... Tržní hodnota. To znie na trhu vztahu. Na trhu vztahu. Na trhu vztahu. Áno. No a čo pokiaľ ten vzťah nie je dobrý a niektoré ženy si povedia, to už nemá význam. Ja už som po 40-ke, kde teraz ja budem hľadať toho právého? Kamarátky hovorili z okolia. Tak má to význam? Alebo treba nájsť sebe ten pokoj a jednoducho zmieriť sa s tým, že už nejako dožijeme? Já si myslím, že prostě rozhodně neházet flintu do žita, přesně tak, jak jste řekl. Protože to je definitiva a skutečně jako jakkoliv se to nezdá vlastně populární, takže ženy jsou závislé na své kráse. Muži jsou závislé samozřejmě na svém rozumu. Ta společnost se samozřejmě vyvíjí